Dobré popoludne prajem. Dlhšie sme sa nevideli, teda od predposlednej diskusie, ktorú sme teda mali s pánom Hulénim z odboru OSN z Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí. Poslednou diskusiou dnešného dňa, teda hosťom poslednej diskusie dnešného dňa je Robert Cermek, vedúci kancelárie Európskeho parlamentu na Slovensku. Vítajte, dobrý deň a trošku potleskov, prosím. Dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne, že teda ste prijali pozvanie do dnešného eventu. My sa stretávame už, akože nie je to prvé podujatie európskeho potenciálu, kde sa teda vidíme aj skrz nejaké spoločné aktivity so zastúpením Európskeho parlamentu na Slovensku. Čiže táto debata už nebude až tak úplne o tej kariére, ale skôr o tých praktických veciach. Ale samozrejme povzbudzujem vás, aby ste potom pána Cermeka zastavili a spýtali sa možno aj na tieto otázky, ku ktorým sa my nedostaneme. Ale dobre, teda začnem. My sme si akože aj teraz prechádzali tie otázky. Som bol veľmi prekvapený, že ste ochotní vlastne všetky odpovedať a že teda sa nebojíte možno aj takže kriticky do vlastných radov. Tak ja začnem. To som nepovedal, že to bude kriticky. Tak ja začnem kriticky do vašich radov, ale iba veľmi jemne sľubujem. Pri eurovoľbách, ktoré akože už pomaličky sa o nich začínajú hovoriť aj v rámci nejakých začínajúcich kampaňových aktivít, sledujeme kampane nielen tých jednotlivých strán a kandidátok, ale aj výzvy únie na participáciu do eurovolieb. Účasť na Slovensku zatiaľ nepresiahla ani 30%, to je myslím si, že ešte dosť nadstrelené, myslím si, že minule bolo 22,5%. 22,8%. Okay. Ako vy vnímate PR únie? Dá sa podľa vás skoro 20 rokov členstva vyhovárať, že ľudia EÚ nepoznajú, poprípade nevedia, čo robí, ak nie zrovna pred voľbami? Takže ako vnímam PR únie je akože ťažká otázka. A ja budem teda trošku kritický, ale napriek tomu si myslím, že vnímanie ľudí, ako ľudia vnímajú úniu, ako občania vnímajú úniu, že to nie je primárna úloha inštitúcií o tomto komunikovať, že to je primárna úloha štátu, alebo krajiny, alebo vlády. A to, čo my vidíme od vstupu do únie, keď ten konsenzus bol úplne jednoznačný, všetky politické strany boli za členstvo, v podstate všetci občania boli, v tých prieskumoch verejnej mienky to bolo 75% za, tak v nejakom období okolo takých tých kríz 2008-2009, ekonomická kríza, potom ďalej migračná kríza, stále viac a viac politických strán, a nielen nejakých extrémnych, ale aj tých stredových, mainstreamových, povedzme, začalo akoby spochybňovať to členstvo v Európskej únii, alebo minimálne začalo hovoriť o Európskej únii negatívne a to má veľký vplyv na verejnú mienku. Myslím si, že oveľa väčší vplyv má to, čo hovoria naši politici na obrazovkách alebo v kampani. To má oveľa väčší vplyv ako komunikačné aktivity Európskej únie alebo Európskeho parlamentu. My samozrejme robíme komunikačnú kampaň, aj pred voľbami ju budeme robiť, aj ju robíme. Ale to je len ako zlomok naozaj v tom množstve informácií, ktoré ľudia majú. A tá hlavná vec, ktorá vplýva na ľudí, ak sa mýlim, tak ma opravte, ak na vás viac pôsobia komunikačné aktivity Európskej únie ako slovenských politikov, tak kľudne môžeme o tom diskutovať. Ale ja to vidím tak, že my zohrávame dosť bohužiaľ malú úlohu a je to najmä na politických stranách, na politikoch. Ja akože z vlastnej skúsenosti poviem, že viac sa mi samozrejme, keby nerobím tento job a nestretávame sa, tak pravdepodobne mám ten kontext nacítený práve z vyjadrení domácich politikov. Máte pocit, respektíve asi s tým súvisí tá druhá otázka, že ktorá je podľa vás tá cieľová skupina, ktorá nie je zasiahnutá dostatočne? Lebo ja mám pocit, akože bohužiaľ na takýchto aktivitách prevažne tá istá demografická skupina sa to stretáva. Čiže sú to mladí ľudia, vysokoškolsky vzdelaní, teda akože s nejakou skúsenosťou zo zahraničia, s nejakou afiliáciou na humanitné vedy. Ako napríklad sa snaží, alebo respektíve, že ako vieme k iným cieľovým skupinám vlastne ponúknuť to, čo Európska únia ponúka? To je ešte ťažšia otázka ako tá prvá, lebo presne ako hovoríte, my komunikujeme s nejakou bublinou, s ľuďmi, ktorí sú spriaznení, ktorých Európska únia zaujíma a v podstate to sú ľudia, ktorí aj asi pôjdu voliť a netreba ich veľmi presviečať. Ako zasiahnuť ľudí, ktorí sa nezaujímajú o Európsku úniu, ktorí nečítajú spravodajstvo, respektíve keď ho čítajú, tak iba na nejakých facebookových skupinách, ktorí počúvajú tých národných politikov, ktorí hovoria negatívne o Únii, tak ako zasiahnuť týchto ľudí našou kampaňou, to je naozaj veľmi zložité. My samozrejme sme aktívni na sociálnych sieťach, ale povedzme si tiež otvorene, kto naše sociálne siete sleduje, zase je to len tá bublina. My chodíme na školy, či už stredné školy alebo vysoké školy. Tam naozaj vidíme
tie rozdiely, keď ideme na humanitne orientované stredné školy, gymnázia a tak ďalej, tak tam tá aktivita tých žiakov alebo študentov, aj úroveň tých otázok, aj ten záujem o diskusiu je naozaj veľmi odlišný od nejakých technicky zameraných škôl, strojárskych učilišť a tak ďalej. To sa naozaj nedá porovnať. Ale samozrejme aj títo ľudia, ktorí neštudujú humanitné veci, majú právo voliť a potrebujú vedieť tie informácie. Takže my sa o to snažíme. Ale ako sa dostať ešte viac týmto ľuďom pod kožu, to stále zisťujeme. My komunikujeme napríklad aj so študentskou radou vysokých škôl, aby nám pomohli sa dostať na prednášky na univerzity, nielen na fakulty politológie a medzinárodných vzťahov a tak ďalej, kde tí ľudia naozaj to nepotrebujú. My chceme ísť na lekárske fakulty, na strojnícke fakulty, na IT fakulty. A s týmito mladými ľuďmi sa tiež baviť o Európskej únii. Takže to dúfam, že budeme robiť na jar, pripravujeme to, ale či to naozaj nejako zásadne pomôže, to si netrúfam odhadnúť. Ale máte pravdu, že komunikovať so spriaznenými dušami je jednoduchšie ako s tými, ktorí sú takí skôr naladení proti. My máme ako cieľovú skupinu ľudí, ktorí sú aktívni občania, ale voči EÚ majú taký akoby povedzme vlážny vzťah. Lebo vieme, že sú aspoň aktívni v nejakých iných veciach, takže zrejme by mohli byť aktívni aj v týchto európskych veciach. A to, či už oni súhlasia s Úniou alebo nie, to je druhá vec, pretože tie voľby samozrejme nie sú len pre stúpencov Európskej únie. V európskych voľbách si budeme všetci voliť poslancov a tam nejde o to, či s Úniou súhlasíte alebo nie. Aj ľudia, ktorí nesúhlasia s Európskou úniou, môžu ísť voliť a možno teraz zmenia zloženie parlamentu, a to sa dostaneme asi neskôr k tomu, a tým pádom aj možno smerovanie celej únie. Takže európske voľby nie sú len pre nejakých stúpencov únie, sú naozaj aj pre euroskeptikov. My samozrejme nechceme, aby vyhrali, ale majú na to právo ísť voliť a keď ich bude väčšina, tak sa prispôsobíme. Demokratické princípy tak teda fungujú. V tomto mi napadá teda možno taký nazvime to, že revolving door, alebo respektíve, že rozkopnutie takej jednej debaty, ktorá tu že nejak osciluje okolo tohoto problému, aj európskeho, aj teda národného. Ako vy vnímate nastolenie toho riešenia povinných európskych volieb? Pomohlo by to, nepomohlo by to? Napríklad aj skrz to, že sa nie každý dá dotiahnuť do toho foldu nasledovateľov alebo aktívnych občanov. Ako vy vnímate, že kde vidíte možno prínosy a rizika takéhoto riešenia? Začnem možno tým, možno nie všetci vedia, že sú krajiny, kde sú povinné voľby. Napríklad Belgicko to je, a ak sa nemýlim, tak aj Cyprus a Grécko. Myslím, aj Brazília. Ale myslím teraz európske. A dokonca v Belgicku to bolo istý čas tak, že ak ste teda neboli voliť, tak ste dostávali, alebo aspoň teoreticky nejakú pokutu za to, nejaké penále. To sa už veľmi neuplatňuje, tá akože represívna časť, takže tie voľby sú naďalej povinné. Tá účasť tam býva veľmi vysoká v Belgicku, ale tie pokuty nedostávajú, že keď tam nepôjdete, no tak vám nepríde šek ako z polície, ako pokuta. Ale úprimne poviem, že si nemyslím, že toto je riešenie pre Slovensko. Slovensko, a teraz nechcem, aby to vyznelo nejak negatívne, ale my nie sme veľmi na rešpektovanie pravidiel, stačí sa pozrieť na cestu. Keď idem po Bratislave autom 55, tak som najpomalší, keď idem v Bruseli 55, tak som najrýchlejší. Takže tuto ako nejaká rýchlosť nikoho nezaujíma, semafory, červená, akákoľvek, kamery nie sú na semaforoch, ideme na červenú. Tak si naozaj nemyslím, že toto je riešenie nanútiť ľuďom niečo povinne. To by mohlo byť naozaj ešte obrátené proti Európskej únii, lebo samozrejme by to bolo interpretované ako, že to prišlo z Bruselu, že to je diktát Európskej únie a tak ďalej. Nie je toto riešenie, si myslím. Dobre, ďakujem pekne. Myslím, že na tomto sa tie názory rozchádzajú, ale už to je vo vzduchu. Určite by to ale bolo dobré spraviť tak, aby to naozaj nebolo potom, že ešte väčší diktát Bruselu. Preto som aj túto otázku tak nastolil. Je tam ale iné riešenie. To neviem, či sa k tomu dostaneme, kľudne, nech sa páči. Ale vysoká účasť v niektorých členských štátoch je vďaka tomu, že spájajú rôzne voľby do jedného termínu. Napríklad v Belgicku, kde sú teda tie voľby povinné, tak napriek tomu tam v ten jeden deň majú aj nejaké regionálne, a neviem ešte aké minule mali aj federálne, aj regionálne. Belgicko je veľmi zložitý celok ako štátny, že oni majú toľko volieb, že aj 7 možno naraz. Ale to je riešenie, spojiť voľby. Tuto bola snaha, možno ste to niektorí zachytili, bola snaha spojiť druhé kolo prezidentských volieb s eurovoľbami, ale to bohužiaľ neprešlo ani do prvého čítania v parlamente. Myslíte si, že toto je v budúcnosti úplne vylúčené aj u nás? No,
ťažko ja môžem hovoriť za súčasnú vládnu koalíciu, či niekomu to napadne, ale minulá koalícia sa o to chvíľku snažila. Štátny tajomník Klus, ktorý si ho ešte pamätáte, bol veľmi v tomto aktívny. Bolo to na dobrej ceste, pretože bola podpora, ale jedna strana potom v zápätí nejak to zamietla, bola to strana Sme rodina. Ja si pamätám to vyjadrenie Borisa Kollára, ktorý povedal, že oni vlastne v podstate boli za a preto hlasovali proti, alebo nejak tak. Nejak som to nepochopil, to vyjadrenie, ale zaznelo. A potom, keď bola otázka novinárska, potom, ako to spadlo zo stola, že či teraz sa to ešte vráti niekedy na rokovací stôl, lebo ešte mali na to čas, tak bola odpoveď, že už to nemá podporu v koalícii, v tedajšej minulej koalícii. Je to otázka na súčasnú koalíciu, či takéto niečo uvidíme zatiaľ ešte asi áno. Dobre, myslím si, že toto ste veľmi tak pekne zaobalili, že aj tú realitu, aj možno nejakú takú, že pragmatickosť. Dobre, ale aby sme teda, že sa pohli od toho systému volieb, poďme sa pohnúť k tomu, čo sa stane po voľbách. Ja sa chcem opýtať takú možno, že všeobecnú otázku, nejdeme tu akože predpovedať, z toho procedurálneho hľadiska. Ako prebieha odovzdávanie moci po európskych voľbách? Ako sa vlastne mení, ako vplývajú tie voľby do Európarlamentu na zvyšné zloženie európskych štruktúr? Dobre sa pýtate, lebo je to veľmi dôležité. Tieto voľby sa volajú európske voľby a nie, že voľby do Európskeho parlamentu. A nie je to náhodou. Sú to európske voľby preto, že my nebudeme rozhodovať iba o poslancoch. Samozrejme, že tá prvá viditeľná vec je, že zvolíme 720 poslancov. 720 bude teraz, doteraz bolo menej, ale zvýšil sa počet, aj pre Slovensko sa zvýšil o jedného. Takže my budeme voliť 720 poslancov, ale čo sa deje potom? Títo poslanci budú následne, ešte predtým, ako sú európske voľby, ktoré niekto vyhrá na tej európskej úrovni. Doteraz vždy to bola Európska ľudová strana, teda povedzme konzervatívci, nejaká stredopravá časť politického spektra. Väčšinou oni vyhrali, na druhom mieste väčšinou sociálni demokrati, tretí väčšinou liberáli. Uvidíme, či to ostane zachované budúci rok. Ale to je dôležité, kto tie voľby vyhrá na európskej úrovni, pretože po eurovoľbách musia šéfovia štátov, teda premiéri, prezidenti, nominovať nového predsedu Európskej komisie alebo predsedničku Európskej komisie. A oni musia rešpektovať výsledok eurovolieb. To znamená, že keď tie eurovoľby opäť vyhrá Európska ľudová strana, teda konzervatívci, nejakí kresťanskí demokrati, tak z ich radov by mal, alebo doslova musí, lebo v Lisabonskej zmluve to je, že should reflect, alebo niečo také, tak musí pochádzať ten kandidát z radov tejto víťaznej strany. Ale to je len nominácia. A teraz tento nominovaný kandidát ide do Európskeho parlamentu, kde poslanci ho volia. Vyslovene je tam slovo elect v tej Lisabonskej zmluve. A to zvolenie vôbec nie je samozrejmosťou. Vy viete, že dnes je predsednička Ursula von der Leyen a ja som si zrovna dnes pozeral tie čísla, pretože som písal jeden článok na veľmi podobnú tému. A ona prešla možno o 10 hlasov. Myslím, že ona potrebovala 374, bola absolútna väčšina tých poslancov, ktorí vtedy sedeli v sále. 374 bola potrebná väčšina, ona mala 382 alebo 383. To znamená, že vidíte v tom viac ako 700 člennom zbore, to bol rozdiel 9-10 hlasov. Takže to vôbec nebolo jasné, že Ursulu von der Leyen zvolia. Keby ona neprešla parlamentom, tak by museli členské štáty navrhnúť nového kandidáta alebo kandidátku. Čiže toto je veľmi dôležité, že parlament bude voliť nového predsedničku Európskej komisie. A druhá dôležitá vec, že v zápäti tento zvolený predseda Európskej komisie požiada členské štáty o nominácie na komisárov, pretože predseda Európskej komisie predsedá tomu kolégiu komisárov, každý členský štát má jedného. Počas toho leta tie štáty budú navrhovať svojich kandidátov, ale oni na jeseň budú musieť všetci prejsť vypočutím v Európskom parlamente. Každý podľa svojho rezortu, ktorý mu bude pridelený v príslušnom výbore, a tie vypočutia rozhodne nie sú žiadna formalita. Tie vypočutia trvajú 3 hodiny, idú naozaj do veľkých detailov a v podstate zatiaľ vždy, čo si pamätám, 2019, aj 14, aj 9, sa stalo, že nie všetci prešli tým vypočutím. Proste dostali negatívne stanovisko výboru a predseda komisie bol nútený vymeniť alebo požiadať členskú krajinu príslušnú o nového kandidáta.
to bolo vždy tak, dvaja, traja vždy takto odpadli, boli vymenení. Takže tu vidíme, že my si budeme voliť poslancov, ktorí budú rozhodovať o európskej legislatíve, to je samozrejme ich prvá úloha, ale budú tiež mať veľký vplyv na to, kto je predseda Európskej komisie a veľký vplyv na to, kto v Európskej komisii bude sedieť. A Európska komisia samozrejme je ten výkonný orgán, takže to má veľký vplyv na celkové smerovanie Európskej únie. Takže my nevolíme iba poslancov, ale naozaj ovplyvňujeme celé smerovanie Európskej únie. To sa ja snažím hovoriť možno jednoduchšie ako teraz aj ľuďom, aj študentom. Je to ťažká úloha samozrejme, aby toto si bežný človek nejako zapamätoval, sugeroval, ale keď sa niekto pýta, prečo voliť, aký to má význam, tak sa snažím nejako jednoducho tieto veci vysvetliť. Ďakujem, možno sa mi to nedarí, ale... Ja si myslím, že toto teoretické aj je teoretické. To procedurálne, ja som to z tohoto celkom dosť pochopil. Chcem sa vás spýtať, že skúsme to tak, že hypoteticky, ale naplňme to obsahom túto otázku. Už som sa pýtal, že čo sa teda stane procedurálne po voľbách. Keby si teda mali tú kryštálovú guľu, už si spomínali, väčšinou vyhráva tá strana, druhá je tá strana, tretia je tá strana. O čo ide v týchto eurovoľbách? Aký je teda ten kontext? Čo je podľa vás najlepší a najhorší vývoj, scenár povolebného vývoja? Chcete, aby som špekuloval a hypotetizoval, čo nemôžem zo svojej funkcie, ale skúsim. V týchto voľbách ide o to, akí silní budú po nich, povedzme, euroskeptici. O to išlo aj v minulých voľbách, 2019, a boli také nálady, že nás čaká nejaká vlna euroskepticizmu, že ovládnu Európsky parlament a tak ďalej. To sa nestalo. Tie minulé voľby, 2019 sa to nestalo. Tam naozaj tá demokratická väčšina, ako ju voláme, konzervatívci, sociálni demokrati, liberáli, zelení, majú stále obrovskú jasnú väčšinu, keď sa dohodnú, prejde legislatíva. Tá vlna, tá tsunami euroskeptická nenastala. 5 rokov neskôr je medzinárodný kontext úplne odlišný, ako bol v roku 2019. Zažili sme pandémiu, zažili sme vojnu na Ukrajine, alebo teda, aby som bol presný, ruskú agresiu na Ukrajine. To nie je vojna na Ukrajine, to je ruský útok na Ukrajinu. Zažili sme energetickú krízu, infláciu, teraz zažívame ďalšie nepokoje, vojnu na Blízkom východe. Ten medzinárodný kontext je úplne iný a samozrejme, že tieto euroskeptické strany ho využívajú a možno ho vedia svojimi populistickými sloganmi, lebo oni nemajú riešenia, oni majú len slogany. Vedia možno ten strach ľudí, tú neistotu ľudí akoby lepšie využiť vo svoj prospech. Videli sme teraz voľby v Holandsku. Kto vyhral, uvidíme, aké to bude mať dôsledky. Aj keď, dajme tomu, nezostaví vládu, tak ignorovať fakt, že tie voľby vyhrala tá strana, Wildersač, jak sa volá. Jednoducho sa nedá. Budúci rok nie sú budúci rok prezidentské voľby vo Francúzsku, nie sú, ale v USA sú budúci rok prezidentské voľby až po eurovoľbách, ale tiež vidíme, že zrejme sa vráti Trump. To môže úplne zmeniť geopolitiku svetovú. Takže čo čakáte do eurovolieb? No, ja nechcem byť nejaký ako pesimista, ale myslím, že môžeme čakať silnejšie zastúpenie euroskeptických strán, ale stále si myslím, že tá demokratická väčšina tých 4 frakcií, o ktorých som hovoril, konzervatívci, SD, sociálni demokrati, liberáli a zelení, že stále budú mať väčšinu, ale možno krehkejšiu ako doteraz. Takže to je vlastne taký scenár, ktorý ja považujem za pravdepodobný, alebo dúfam, že bude. Optimisticky by bol, že budú mať čo najväčšiu tú väčšinu, a euroskeptikov bude čo najmenej. Pesimisticky by bol, že to bude pol na pol a nedaj Bože by mali väčšinu tí euroskeptici. Čo ale asi nie je úplne celkom reálne, lebo oni, aj keď mali aj minulé voľby, oni mali dosť poslancov, ale oni sami medzi sebou sú rozhádaní, takže oni neboli vždy schopní vytvoriť frakciu. V parlamente potrebujete istý počet poslancov z istého počtu členských štátov, aby ste vytvorili politickú frakciu, skupinu. Tie čísla teraz neviem, 23 poslancov z 5 krajín, alebo tak približne, dá sa to overiť. A bolo množstvo poslancov, ktorí ostali nezaradení, možno 80 alebo 60, opravte ma, ak tu niekto vie, ktorí ostali nezaradení, pretože pochádzali z tak rôznorodých strán, že sa nedostali ani do frakcie Identita demokracia, čo je taká tá najradikálnejšia, najprotieurópskejšia frakcia. Dokonca ani naši 2 europoslanci, páni Uhrík a Radačovský, sa do nej nedostali a ostali nezaradení.
No a povedzme si na rovinu, že nezaradený poslanec v podstate len do počtu, nemá žiadne nejaké veľké úlohy, nedostane legislatívu na starosť, málo toho vie ovplyvniť. Samozrejme, že hlasuje, jeho hlas sa ráta, takže keď niečo prejde o jeden hlas a je to ten jeho hlas napríklad, tak môže tvrdiť, že aj sa to stalo, myslím, pri jednom našom poslancovi, že to jeho hlas rozhodol. Ale ten hlas sa ráta plnohodnotne. Ale inak neovplyvňujú agendu, nevedia ovplyvniť veľmi tú legislatívu, ich pozmeňovacie návrhy neprejdú jedným hlasom. Na to, aby vám prešiel návrh, potrebujete koalíciu spojencov, ktorí vám zahlasujú. Takže ich bolo 80 a keby boli možno v ID frakcii, v tej euroskeptickej, tak tá frakcia by bola možno štvrtá najväčšia, ak sa nemýlim, a tým by mala oveľa väčšiu silu, lebo oni napríklad rozhodujú aj o agende parlamentu, že čo sa dostane na plenárku, čo sa nedostane. Takže to je možno trošku technické pre divákov, ale je to dôležité. No, čiže ten najhorší scenár by bol, keby sa prestali hádať a začali ísť do tej Keby sa zjednotili euroskeptici. Keď ich bude dosť veľa a ešte navyše budú všetci, že sa zjednotia do jednej veľkej frakcie a tá sa stane, dajme tomu, treťou najsilnejšou frakciou, to by mohol byť problém. Ďakujem pekne. Ja dám teraz priestor, ak niekto má nachystanú otázku z publika, lebo máme posledných 5 minút našej diskusie. Ak nie, ja mám jednu náhradnú, ale teda dávame priestor na otázky z publika. Nech sa páči. Nech sa páči. Chcela opýtať, že či existujú nejaké kritériá pre uchádzačov o europoslanca. Kam smerujeme možno tak ako keby sprísnenie možno tých kritérií, či niektorí nemajú nejaké skúsenosti profesné na túto pozíciu, či sú nejak. Ja ešte teda zopakujem pre náš mikrofónový záznam. Pýtame sa na otázku, či teda sú nejaké kritéria pre ľudí kandidujúcich do Európarlamentu. Ja nechcem ani myslieť, že na koho myslíte v tej otázke. Nemenujeme presne, ale takto vám poviem. No, ja hovorím teraz o eurovoľbách, ale v realite, v tej procedurálnej realite je to 27 národných volieb. Takže každá krajina si tie voľby organizuje akoby sama. Sú dané isté mantinely, napríklad ten spoločný dátum, že musia byť od 6. do 9. júna. Na Slovensku teda budú v sobotu 8., lebo my hlasujeme väčšinou v sobotu, ale kľudne môžeme aj vo štvrtok, 6., keď chceme. V tom rozmedzi to musí byť. Ale upravuje to náš národný zákon o voľbách a tie kritériá naozaj z Európskej únie neprídu. To sú politickí kandidáti, to je politika. Každá strana je zodpovedná za to, koho si navrhne. Keď vidíme, koho strany navrhujú, a teraz idem možno už tak do politiky, čo by som nemal, ale poviem to, keď vidím, koho strany navrhujú za štátnych tajomníkov, alebo aj teda poslancov Národnej rady, tak naozaj nemôžeme čakať, že samotné strany politické si stanovia nejaké prísne kritériá, aj keď máte pravdu, že by to možno bolo žiaduce, nejaká jazyková vybavenosť, nejaký background v európskych záležitostiach a tak ďalej. Asi by sa to všeobecne očakávalo, ale nemôžeme to očakávať, že by to prišlo z Európskej únie. Toto naozaj nie je právomoc únie. To by muselo byť na národnej úrovni a to asi vieme, ako dopadne. Takže musím vás sklamať, ale kritériá nebudú. Je tam, neviem, či teraz si správne pamätám, ale je tam nejaká veková hranica pasívneho zvolenia? V Slovenskom parlamente tuším je tých 21 rokov? Viete čo, to si teraz nepamätám, že či 18, či 21. Okay. Ale máme aj veľmi mladých poslancov v Európarlamente, ale myslím, že najmladší, čo si pamätám, mal tak 24-25, žiadny nejaký 18-ročný tam nebol, ale či je legálne stanovená hranica, to vám teraz neviem povedať. Ďakujem pekne. Teda akože ešte doplním taký ten ľudskoprávny kontext, že hlasovacie právo je všeobecné. A bohužiaľ. Aj právo byť volený, v podstate je to v ústave inak, že právo voliť, ale aj byť volený je v podstate univerzálne právo, ak splňate dobre nejaké. Ale neviem, či tam vôbec je, že nejaká tá bezúhonnosť, ale ani to tam vlastne, však máme trestne stíhaných alebo obvinených kandidátov v Národnej rade. Takže je to také, no, demokracia má aj túto stránku samozrejme. Keby sa niečo prijalo, tak by to okamžite bolo použité proti demokracii. Ale keď hovoríte ešte o tom veku volených, tak aj vek voličov je dôležitý. Na Slovensku je 18, ale máme štáty aj nedaleko nás, v Rakúsku, kde budú môcť voliť už od 16 rokov, teda kde môžu voliť. Čiže už 16-roční mladí ľudia môžu ísť voliť a vybrať europoslancov. Je tiež diskusia, či to nie je príliš skoro, ale je nejaká štúdia, že čím skôr získate ten návyk voliť, tak potom tým pravidelnejšie chodíte voliť. Takže možno treba začať od detstva
ale na Slovensku to asi sa tiež nedočkáme. Minimálne sa teda zapája do napríklad tých aktivít modelov Európskeho parlamentu a podobne. Ja by som rád možno vyskúšal, nakoniec, ak ešte nie je otázka, taký experiment. Kto z vás by išiel voliť, keby mohol v 16? Zdvajte hore ruku. Dobre. Máme tu participatívnych, aktívnych občanov a občianky. Máme posledné 2 minútky. Máme ešte nejakú otázku? Nech sa páči. Ja by som sa možno rada opýtala, keď rozprávame o tom náraste do euroskepticizmu, či nevnímate práve tento moment ako taký kľúčový na možno takú sebareflexiu Európskej únie, európskych inštitúcií, že práve tie citlivé témy, ktoré rezonujú či už Európsku úniu alebo celkovo liberálnu demokraciu, či toto nie je práve ten kľúčový moment, kedy by sa im malo venovať viac pozornosti? Ako odpovedať na túto otázku? Ja by som rozlišoval medzi európskymi inštitúciami a medzi tým, čo vlastne reálne tvorí politiku Európskej únie. Lebo tú politiku Európskej únie netvoria inštitúcie, aj keď to tak vyzerá zvonku, ale tie európske inštitúcie, oni si nevymýšľajú len tak z dlhej chvíle nejakú legislatívu. Všetko, čo Európska komisia navrhne, je výsledok nejakej požiadavky buď od členských štátov, alebo od nejakých záujmových skupín, alebo od nejakého sektora, napríklad priemyselného sektora. A komisia až potom, keď vidí dostatočnú objednávku po nejakej politike, tak navrhne nejaké usmernenie alebo nejakú legislatívu. Takže takisto všetky politické veci, ako napríklad riešiť voči euroskepticizmu zelenú politiku, lebo oni zneužívajú napríklad aj to, že Európska únia nám núti nejaké zelené politiky, zvyšuje to ceny, znižuje to zamestnanosť a tak ďalej. To nerobí Európska inštitúcia ako taká. To spoločne robia členské štáty. Lebo všetko, čo Európska únia navrhne, musí pochádzať z vôle akoby tých politikov. Takže je to skôr možno na členských štátoch, aby tiež zmenili ten prístup. A ak chcú, dajme tomu, úplne zmeniť niektoré smerovanie, tak môžu to urobiť. Ale samozrejme, že to je na úrovni tej najvyššej predsedov vlád, kde sa oni musia dohodnúť väčšinou jednomyselne, čo nie je samozrejme jednoduché. Predstavte si, ako rokujú predsedovia vlád s Orbánom, ktorý chce niečo úplne opačné, ako chce zvyšok, musia sa dohodnúť, nedohodnú sa. Takže tá úprava nejakého smerovania je celkom akože zložitá vec, ale chcel by som naozaj rozlíšiť, že európske inštitúcie a jednotlivé politiky. Lebo to nie je naozaj inštitúcia, ktorá rozhoduje o politike. To sú politici, ktorí zadajú inštitúciám, aby niečo navrhli, prípadne to vykonali. Ale tá politická vôľa a to politické smerovanie sa tvorí na úrovni politikov, teda predsedov vlád, prezidentov a potom na nižších úrovniach, na úrovni ministrov a tak ďalej. Neviem, či som úplne odpovedal na otázku, ale trošku som sa z toho vykrútil. Ja si myslím, že sme pekne naviazali, že vlastne Európska únia je oveľa bližšie, ako sa nám zdá, lebo teda vlastne my tvoríme tie rozhodnutia úplne od najspodnejšej úrovne. Myslím si, že toto by teda malo byť aj messageom posolstva dnešnej diskusie, za ktorú ja veľmi ďakujem. Dámy a páni, milé publikum, diskutoval som s vedúcim kancelárie Európskeho parlamentu na Slovensku, pánom Robertom Cermekom. Ďakujem veľmi pekne. Potlesk poprosím. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste teda prišli na tento event. Dúfam, že to bolo pre vás zaujímavé, poučné. Bude ich viacej. Na dnešok je to teda z diskusí všetko. Ešte vás pozývam na neformálne chlebičky a diskusiu. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.